Čaute, vítajte pri našom prvom videi na hru Minecraft. Je to naše prvé video, vôbec historicky. Ja som Kuražov a toto je... Turboman, čaute. No tak, dneska budeme nahrávať Minecraft, klasika. Robíme Skyblock s Turbomanom a príbudne ešte k nám potom Jakub. Budú dneska 2 videá. Áno, budú dneska 2 videá. To bude Minecraft a World of Tanks. Zaoberáme sa gameplayom a ideme stavať. Tak ja by som si na začiatok zobral... No, sme Diamonds VIP, aby sme mohli postaviť, lebo chceme niečo fakt obrovské postavať. Potom v nejakých iných druhých dieloch sa ukáže, čo sme postavili. No tak dobre, ešte vám poviem, jak sa voláme. Sme Gaming Brothers a budeme sa venovať hociakým let's playom. Potom napíšte do komentárov, ako by ste chceli videa, z akých hier. Áno, len prosím, že nech to není Call of Duty 4, hej, lebo to môj komp neutiahne. Môj komp utiahne Modern Warfare. Tak, ideme začínať Oakwoodom. Tak ja si berem stranu túto. Tak ja idem tmavým. Na tú druhú. Vieš, jak sme sa dohodli. Hej. Strede, koľko to dáme blokov, kamo? Koľko? Čo ja viem? 30? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 20 dáme. 20, dobré. 20. Ne! No tak, a vlastne toto bude trošku nudný Skyblock, lebo toto je to naše prvé video a nebudeme vedieť, čo budeme rozprávať, tak sa nečudujte, že sme úplne nubáci. Akože. Neviem, čo vlastne ideme stavať. No, vieme to, Ja to čo budem... to robíš. Ja? Idem stavať. Čo? 5, 10x10. 10. A ne. Počkaj, ale ja som dal iba proste 20 blokov. Dáme to takú dvojitú cestičku, že? Hej, jasné. My budeme medzi sebou kecať. Hej. A taká sa pokúšime od doby 2. Áno. Lebo už sa nám dvakrát včera stalo, že sme to zabudli natáčať. Nagretoši. Koľko si to dal blokov ešte potom dole? To dole? Tuto som spravil také chodíky a odstupky, ale raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sa mi dá. Okej, ideme ja. Raz, Jak tak sme sa aj dohodli. 3, 4, 5, 6. Počkajte, hneď som tu, musím ísť na stôl, idem si presetiť. Ne, ja som sa sekol jeden blok, nevadí. Toto zoberám. Ježiši, pardon, čakaj. Tam vyskočil jeden. Shit, ty to máš trošku inak jak ja. Ja som to spravil iba blok. Shit. Jaj. Potom milujem, keď sa mi stane. Lamer. Viem, že teraz budete písať do komentáru Lamer. Ale Lamer nie som, alebo som, neviem. No tak to vám dáme server. Jasné. Mnoho vás ho určite pozná. Áno, mnoho. O, môžeš ho poznať. A do výšky, pozri sa, ako to ja robím. Počkaj, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, aký som dobrý v matematiky, či? To čo je? No veď chceme to mať v staré tvare gule. No tak ale bude zo skla. No, dobre. Bude zo skla, nie? Hej. Pardon, kamošovi niečo hovorila mama. Ne, nevšimajte si. Prečo to robíš tohto? Ja by som dal vypovedť sklo a dal by som strich.
No tak teraz dáme malý prestrih a potom sa vrátime. Čaute. Čaute. Takže sme späť. Sme tu späť. Mali sme taký trošku kratší prestrih, sme si to tu trošku porobili. Hej, tak to vyzerajú naše... Ja som mal trošku problém s Minecraftami. Ok, takže dáme 3 do výšky? Hej, Lak. 3 do výšky a potom začíname zahývať. Budeme mať také veľké sklenené kopule každý, budeme na tomto Islandu 4. Hej ho a Pepe Jakub prídu. Pepe Jakub nemá skin, ale má Diamond Whip a hej ho tiež nemá skin. Iba v pekné hlavy má. Presne po štátu som si vybral. Lak. Bože, teraz je to strašne zalagované. Našimi kompmi to fakt není. Len to komp utiahne hocičo aj jeho, ale ty kokos, teraz sú také lagy. A hen tam na tom ostrove byl taký retardko, ale nebojte sa. Ešte raz nám dá damage a ide po ňom. My by sme mohli tak za takých, neviem koľko minút, by sme za takých 15 minút mohli skončiť prečo. Tak zoberiete pol stagu z tých horných 2 čestiek. Alebo proste, bože, zoberiem si Počkaj, vlastne. dám ti ten polstak, naspäť do tejto formation, lebo som zobral obľavom svoj. Ja mám 2 stagy, ty si zober 2 stagy. Mám. A keď nebude to máš stačiť skôr, tak... To je kokos! Keď si spravíme kopule, už to nepôjde. Tak spravte to aspoň 3 bloky do výšky, už nám sa nerozstrelí. Ja som si vybral dobrú stranu. Na 2 šupy som ho dal. No a teraz Jako. Počkaj, ja to ešte nemám. Počkaj na mňa. Rečku, dojti. Poviem to adminovi. Nedo kikne. Či baň. Kamoš. Viete ako. No dobre, poď sem, ukážem ti, jak by som spravil ten chod. Čakaj. Dorobím túto jednu vrstvu a hneď, okej? Vidíte, on má ohnivé šípy, takže on môže ma iba jediný kempiť. Počkej, pozrieme na ňo, dívať si, že? Si to nejak... Dobre. 13, niekomu to je 13, aj mne je 13, aj jemu je 13. No počkaj, teraz keď ma strelí, tak... No. Tak dostane damage. On netrafil. On strelal do našich furnejsok. Tychu. Ešte dobre. Tak. Netrafil. Strelal do tvojej kopule. Nerob to s tým, čo z dreva. Ne, ja to nerobím z dreva, len ja si to podopieram, nech si zbytočne nejdem glas. Vieš, tomu len jeden podopieram. To miniem to. Vieš, jak to podopieram, vieš, jak to myslím. Ja som si mohol ísť pre silktačový kampač. No, silktač. Jak sa máte diváci? Mohli by ste nám to napísať pod video? Mohli. Ty kokos, to rýchlo Poďme rozbiť. ukázať, jak myslíš ten vchod. Poď. Kokosové je taký lax na tebe. Jak myslíš ten vchod? Jej tam Počkej, to, že- že by sme dali? Okej. Okej. Okej, udělat jeden takové dreva ještě.
Tento diel bude trošku nudný. Trošku rozum. To nám píšte, čo by sme mali ešte zlepšiť a keď bude možno nejakých 50 odoberateľov, by sme mohli spraviť aj nejaký vlog, alebo Nevidíte náš starý. Aké troly budú ľudí. A teď? A ja som práve zistil, že tu mám dubový text. Nemám. Dubo som bol položiť práve. A ja som zistil, že ten glas sa tak rýchlo minie jak hovado. Koľko z toho glasové minimálne 30 stagov. Aj viac. Ideš ťažiť do sendu? No, ja idem do VAR VIP svetu ťažiť. Tam je o 100-krát lepšie. Aj. Ja som začal vo veľmi malú kopanu. Ale pôjdeš aj ty potom ťažiť, ja ti dám dielo lopaty. No ja som si nedávno jednu zničil, že to máš. Mhm. Okej, Idem si spraviť schody. super, ja už mám takto zahnutú kopulu. Vypnutú mám muziku, viete, ale tá Minecraft muzika je úžasná. Trošku pochybérna. Trošku dosť pochybérna. Trošku. Jak sa do toho buchol, našopu som to dal dole. Ale. Ok, super, že toto mám postavené. K tomu môžete aj vystavať kopule. A ideme na ďalšiu vrstvu. Ja už mám tretiu, idem robiť vrstvu. Počkaj, ale jak to ty robíš, aby sme to nerobili zle? No tak sa pozri. Jak to dávaš pod to? Vždycky keď spravíš, tak dáš pod to? Nie, vždycky keď spravím, tak to dávam na tú poslednú vrstvu, tak. Aha, jasne. Ty jak to robíš? Nepríde ti to trošku divné? Prečo? Lebo ja vlastne ide to do výšky, nič. Ide to do výšky. Hej, ide to do výšky. Len ten spravil tak, vieš. Ale do ďalšieho let's playa toho určite viac postaváme, iba vy keď prídete späť, wow, čo ste postavili. V ďalšom let's playu by sme mohli mať to kopule dokončené. A začnem ja robiť, takže uvidíte vlastne ako keby tutoriál na to, ako postaviť svoje vlastné ohnivé slnko. To má, no, to budem bude robiť. Lebo to viem. Som to robil na survivali a viete ako. Už viem proste, jak to spraviť. No. A oni zatiaľ môžu niečo iné robiť. No, ja budem robiť asi farmu na kravy. Nech to napísal akorát do chatu, je. Ja trošku. Všetky tie moje kartky. Hej, dal som ich, aby sa nám tým mobovia nespawnovali. A tam máš predo, mám tuším dosť blízko seba dve. Tak tam môžeš jednu zničiť. No veď, české mám aj dosť slabý, oni. No jo. Sharpness 3 a ešte si dám na to flame. Len to potom budeme musieť spojiť, robiť to video. Mne sa už to začína trošku podobať kopule. Ne, no mňa tiež, hej. No to Kopuli. dojdi pozrieť, čo máš. Aj ty. No budeme to mať také isté, ale nevadí. Ale mne dochádza už glas. Aj nie, ja už mám len 27. A ja mám nejak 23. Neviem, čo som dal za zvuky. Tak zase môžeš potom naťažiť 8 stakov, nevieš sa furt neistať.
Zas bude prestrih. Chvíľočku. No, u vás to bude vlastne nič, ale u nás to bude chvíľku. Ale teraz sme Sorry, tiež mali- ale timelapsy nebudú. Timelapsy nebudú, lebo my moc na to nefičíme, ale radšej dáme takýto prestrih. Vieme to robiť, nejsme lami, ale radšej dáme prestrih. Žerobo. Ja som akurát dokončil poslednú vrstvu a hneď mi aj došlo drevo tej poslednej. Došiel mi vlas poslednej vrstve. Nemohli by sme Tak choď ťažiť cent, na to máš malú... Čakaj, nemohli by sme dať na vrch lopaty, jeden na vrch tej kopule by sme nemohli dať jeden glowstone, aby to svietilo? No jasné, ale choď niekde... Tak skúsaj... Nemáš nejaké prachy? Ja? Ja mám iba 3. To som minulé niečo. Ja mám 156, ale za to toho moc nekúpim. No dobre, tak my dáme teraz malý prestrih a uvidíme sa za chvíľku. Čaute. Prestrih, zatiaľ sme si stihli spraviť skoro celé tie kopule. Áno, je to úžasné. To sme chvíľu ťažili, asi 5 minút sme ťažili, no ja som ťažil. Hej, lebo ja som predtým ťažil. Hej, čiže je to tak narovnako, ja mám kopulu hotovú. Ja ne. Okej. OK, tak čo ideme robiť? Hej, máš nejaký redstone? Môžem ísť pozrieť na skríšu, keď chceš. No, plus. Lebo divákom aspoň ukážeme skríšu našu. Poď aj ty na skríšu. Okay. Tak toto je, pri bedroku máme skríšu a chceme sa chceli jeden deň skovať pre takým debilkom. Poď ku čestám, to máš svojím. Ale ja už nemám tu svoje čestky. No tak poď ku mojim čestkám. No. Nejaký debil nám to tu rozgrifoval, pozrite. Sa som dostal. No, pozri, tu je tá láva, keď si chcel. No, to bude na slnko. No tak, akože, toto je naša skríša a... No, pozri sa, či nemáš redstone. A niečoho potrebujem. Budú ti stačiť... Tak, bude ti stačiť 3,5 staku? Jeden stack mi úplne bude stačiť. Spravíme si redstone lampy, hej? Ok. Mám 2 pistony. Tak ich spravíš? Čo? Redstone lampy. Sprav ty, ja teraz nemôžem, ja idem niečo robiť. OK. Nemáš náhodou aj zo Ender? Do prsíc nemám, ja by som to potreboval. Počkajte, Ježiš, ja som zabudol, jak sa robia redstone lampy. Čakaj, tu máš redstone a ja som... Ja budem hneď tu. OK. Toto je inak shop. On to nechce portnúť. Že by lak? Jasný lak. Koľko neznášam tieto lagy. Ne, lagy. Tak ja si zatiaľ pobehám po šope. Tu sme kamoša vytrolili. Zadusil. Všetko mal preč. Lag. Bože, to sa taký retaj. Jež mňa to kýklo. OK, ne, ma to portilo. OK. Vôbec, počkajte, sorry, že to je trošku neprofesionálne, ale ja si fakt potrebujem pozrieť, jak sa robí redstone lampu, lebo som úplne retáž. Ježiši. Zatiaľ niečo do toho hovorilo. OK, no tak, jak sa máte, som sa vás pýtal. Pošlite nám kľudne vaše videá, my to budeme lajkovať, keď to bude dobré, my to budeme zdieľať a... Hej, aj vy naše, budeme sa tak vymieňať. Výmenný obchodík. Ty vole. Minecraft, crafting, mám to tu. Okay. Ty kokos, ja som prvýkrát na živote na tej stránke. Nejakej tuto. Spravil som ender chestu, kam ju mám položiť? Oh, super. Vieš čo? Ja si ju položím do svojej izby. Ne, ja ju dám na stred. Ne, ale to keď rozbijeme, tak toho budeme mať obsiky a nie oko. Ne, so silktačom, keď to vykopem, tak budem mať aj ja. Ja aj máš silktač? Hej. Aha, tak ježiš, na to potrebujem glowstone. OK, tu máš ender chestku. Ale je tam, no. Dík, jo, super, mám tam aj svoje veci, dúfam.
OK, ja, super. ja som hneď tu. Vidíte, tady mají bohatstvo? Podľa mňa už točíme dosť dlho, tak... No, takže toto je Počkaj, ešte nebudeme rušiť, ešte nebudeme, tak... Niekto sa chce na mňa portnúť, ale neviem kto. Hej, on má dia, akože? Šiel by som. Kde je toto? Nejaká... Millions. Oni majú tento šitný ostrov. Hej, no čo spravíš? No čo spravíš? No tak poď, No traf ma, hehehe, nevieš lietať. Mohli by sme to už aj ukončiť, tak ja idem na svoju kopulu. OK, ja na svoju a hen tých potom pôjdeme mi killiť. No tak lúčime sa s vami pre dnešný let's play, by to mohlo byť aj všetko a vidíme sa na budúce a lúčim sa s vami Kura Joe a... Turboman, čau.